Keď za oknom korona besní a z Mešťanov sú ľudia lesní, dnes už nik nikam nebeží, len sneží a sneží a sneží. Za sebou už Zoom call tretí, no aspoň mám blízko deti. Aj online už viem prežiť, len ležím a ležím a ležím. Mám kopec nových schopností, webinár zvládam ľavou zadnou, žiadny strach sa ma nezhostí v tepláku pred kamerou. Dnes sa môžeme zastretávať a aj bez rúšok sa porozprávať a nie len hľadieť si do očí, až nám nový rok naskočí.